My sme teraz uprostred série v rámci našich bohoslužeb počas leta, uprostred série Exodus. Exodus je druhá kniha v Biblii, druhá zo 66 a popisuje to, ako Pán Boh vyvádzal svoj ľud z otroctva. A my sa učíme rozpoznávať počas tohto, tohto obdobia božie vedenie. A to, čo je zaujímavé, je, že Pán Boh robí veci inak inak, prekvapujúco, niekedy úplne tak zaražajúco. A to, čo je tiež zaujímavé na tom, je, že možno si aj niektorí z vás ste si pomysleli, že, že vieš čo, to sú tak strašne dávne príbehy, to je ťažko aj prevoditeľné do nášho života. Ja neviem, či z vás niekto už žil v otroctve. Ťažko si to aj vieme predstaviť, že? Alebo nevieme si predstaviť aj, že sme žili v Egypte, hej, niekde úplne ďaleko a, a že sme stáli pred morom a za nami utekala armáda, to, je, to sú akože, proste nás doháňala armáda, to sú ťažko predstaviteľné veci, aspoň pre mňa teda, možno, možno niekto má takú predstavivosť. A napriek tomu, Biblia hovorí, že si to máme, tieto veci študovať, máme sa na ne dívať a máme si z nich vzjať nejaký príklad. Takže to je to, čo chceme robiť aj dneska. A to, čo je ešte úžasnejšie, je, že Ježíš, náš majster, on keď povolal svojich učeníkov, svojich následovníkov, tak im znovu a znovu čítame, že, že ich bral späť do písem, do týchto starých príbehov a ukazoval im, ako Mojžiš, zákon, proroci ukazujú na neho. Ukazoval im, alebo im otváral oči na to, že viete čo, toto všetko, tieto staré príbehy, oni v podstate sú o mne, len to potrebujete vidieť. Potrebujete vidieť, že to, čo Boh robil vtedy, to platí ešte aj dneska a nejakým spôsobom nás to ovplyvňuje. Takže to je to, čo chcem, chcem spraviť. A a, e, začnem hneď tým, že, a, že možno zhrniem to, čo sme doteraz mali. E, lebo je tam viacero takých paralel z toho, čo sme doteraz hovorili a z toho, ako Ježišov život sa vyvíjal. Neviem, či viete, ale, ale Ježiš podobne ako Izrael bol vyvedený z Egypta. A je napísané v Matúšovi 2. kapitole 15. verši, že sa muselo naplniť písmo, že vyvediem svojho služobníka z Egypta. Hej. A Mojžiš, teda Mojž vyviedol izraelský národ a hovorí sa, že, že Ježiš podobne ako Izrael, teda bol vyvedený z Egypta, slávil židovskú paschu alebo tú veľkú noc, tú obeď veľkonočného baránka, no zároveň sa stal tým veľkonočným baránkom. Potom ďalej bol pokúšaný na púšti, presne tak ako izraelský ľud bol pokúšaný na púšti. Bol takou, v prvý koniteľom 10. kapitole 4. verši sa hovorí, že bol tou nadprirodzenou skalou, ktorá nasledovala Izraelitov na púšti. A podobne ako svojim, podobne svojim nasledovníkom predstavuje také nové zásady spôsobu života, podobne ako Mojžiš to spravil na vrchu Sinaj. O tom hovoril minule Michal keď hovorí o tom, ako, ako pán Boh dal svojmu ľudu nejaký, nejaký zákon alebo nejaké ustanovenia, nejaké nové pravidlá života. A neviem, ktorí z vás ste tu boli minulé, ste to počuli, ale my dneska tieto pravidlá poznáme ako 10 božích prikázaní a neviem, či niekto z nás by vedel povedať všetkých 10. Som raz videl taký, taký dokument, že čo dokáže ulica, a sa pýtali, že, teda, že povedzte 10 Božích príkazení. Iba 10, hej? 10 pravidel života, ktoré Boh povedal, že toto budú vaše pravidlá. Tak väčšina si povedala, nepokradneš. Bolo to na trhovisku, sa pýtali ľudí. Takže tí predávači si to pamätali. A neviem, či vy by ste si pamätali, ale tie pravidlá prišli do takého úplne konkrétneho obdobia. A ja Chcem v tejto kázni trošku sa vrátiť do histórie a hovoriť také historické veci. a Možno nie pre všetkých to bude úplne zaujímavé, ale chcem vás povzbudiť, aby ste to, to spravili. Možno to bude také zaujímavé, ako keď stará mama príde a začne vám rozprávať príbehy zo svojho detstva. Sú to príbehy, ktoré, ktoré sú niekedy tak úplne iné, než to, čo zažívate. Keď vám hovorí o tom, ako bosy chodili do školy 20 km ďaleko, si hovoríte, ale stará mama to je dneska žijeme úplne inde. Tak my si tu budeme hovoriť príbeh, ktorý bol tisíce rokov dozadu, ktorý ale má nejaký dopad na nás dneska. A dokonca tie príbehy, ktoré dneska máme, alebo to, čo dneska žijeme, niekedy sa nedá pochopiť bez toho, aby sme pochopili toto historické pozadie. A tak začnem tým, že my si veľmi ťažko vieme predstaviť, že, že niekto žil v otroctve. Ale tuto bol izraelský národ, ktorý žil v otroctve. A to nebolo ani tak, že by žili v otroctve nejakú krátku dobu. Oni žili 400 rokov v otroctve. A celé národy, celé dejiny tohto národa boli poznamenané tým, že žili v otroctve. Oni vlastne ani neboli národom najprv. Oni všetko, čo sa učili v dejepise, to bolo o otroctve. O tom, že sme porobení, že niekto nad nami vládne. Deti v škole sa o tom učili, to bolo všetko, čo poznali. Celé to začalo tak, že pán Boh si vybral jednu rodinu, Abrahama a potom tú rodinu priviedol do Egypta a tá rodina stále rástla, ale to boli stále len rodina. A potom tá rodina sa proste tak rozla, rozrastla, že už ich bolo hrozne veľa a vtedy jeden z tých faraónov si ich podrobil a proste oni sa stali otrokmi. No a teraz ako tam boli uh, tými otrokmi, tak uh, stále rástli, stále rástli. A oni boli proste taký čistý židovský národ, pretože nikto z egyptianov si nechcel brať otrokov, a tam sa to nemiešalo jednoducho, lebo nikdy si neberiete za, za partnera človeka z, z nižšej vrstvy, ale človeka z vyššej vrstvy. A tým pádom oni ostali dosť taký kompaktný izraelský národ. A zároveň tento národ, tým, že bol národ otrokom, oni nemali žiadne zákony. Oni nepotrebovali žiaden zákon. Viete, aký je zákon otroka? Základný zákon otroka? Zobudí sa ráno a povie, áno, pane. To bolo jediné, čo potrebovali vedieť. Jediné, čo potrebovali vedieť je, kedykoľvek pán mi niečo povie, ja poslúcham. Ak povie nie, pane, znamenalo to koniec jeho života častokrát. A a to bolo dokonca v, ešte v antike, to ani nehovorím o, o tomto starovekom, starovekom Grécku, v teda Egypte, kde sa diali hrozné veci niektoré a, a ľudská dôstojnosť a ľudský život vôbec si ľudia tak nevážili, ako dnes to máme. Takže oni tvorili takúto otrockú spoločnosť a potom pán Boh ich vyviedol. Vyviedol ich z tohto Egypta a... A pozval potom Mojžiša na vrch a povedal mu, že vieš čo, a ja teraz z vás spravím národ. Ja z vás spravím národ, dám vám pravidlá života, ktoré budú úplne iné, ako ste doteraz poznali, respektíve dávam nové pravidlá, ktoré budú formovať to, kto ste. A viete, ako začína 10 Božích prikázaní? Viete, akými slovami začína? Ja som... Ja som Boh tvoj, ja som hospodin tvoj Boh. A to, čo je úžasné, že ešte predtým, než Pán Boh dal tieto pravidlá svojmu ľudu, ešte predtým im povedal, že kto je, kto je on a kto sú oni vo vzťahu k nemu. Bolo to niečo veľmi osobné. Oni povedali, ja som hospodin, on kľudne mohol povedať, ja som Boh, toto budeš robiť. Ale on povedal, ja som hospodin, tvoj Boh. Predstavte si pre otroka, ktorý nikdy nemal nič vlastné, ktorý nikdy uh, nebol vzácny. Zrazu prichádza Boh, oslovuje ho a hovorí, že ja ťa poznám, ja som tvoj Boh. A potom im dáva pravidla pre život, ktoré platia doteraz a ktoré keby sme dodržiavali, tak nám otvoria cestu k životu. Veľmi praktické pravidla. Viete, ktoré je posledné? Nepožiadaš, alebo nebieš závidieť. Veľmi praktické pravidlo do dnešnej doby. A dostalo sa medzi 10 top pravidel, ktoré, ktoré pán Boh dal svojmu ľudu preto, aby, aby mohli žiť. A, a mne sa strašne páči, že Boh začína tým, že začína vzťahom. A ja tak začínam častokrát doma, možno aj vy rodičia, keď idete priniesť nejaké pravidlo doma. Poznáte to? Že idete priniesť nejaké pravidlo a obyčajne u nás to je tak, že keď už niečo dlhodobo proste nefunguje, tak proste prídem, posledím mojich chlapcov a poviem, že chlapci, potrebujeme sa porozprávať o jednej veci. A prv, ako prvé, čo im hovorím, je, že pozrite sa, ja som... Ja vám tieto veci hovorím nie preto, že som múdrejší, alebo, alebo neviem čo, ale, ale preto, že Pán Boh mi dal poverenie, že som vašim otcom a že Pán Boh mi dal poverenie, že ja vás mám vychovávať. A aj veľmi vás milujem. Toto pravidlo nie je preto, alebo toto pravidlo, ktoré teraz vám poviem, nie, nedávam vám preto, že vám chcem zničiť život. Ale preto, že jednoducho tieto veci potrebujú byť inak. A presne takto to robil Boh. No a okrem toho, že, že Boh dal Mojžišovi na vrchu Sinaj takéto pravidlá, ktoré boli v kontekste nejakého vzťahu, ktorý on založil so svojim ľuďom, tak pán Boh dal Mojžišovi aj obraz toho, ako on si predstavuje bohoslužbu. ktorú uh, ktorá je pred ním príjemná. Pán Boh ukázal Mojžišovi obraz jedného stanu a povedal, že vieš čo, takto si predstavujem, že ja budem prebývať medzi, nám, medzi vami a takto vy budete ma uctievať. A, a, to je niečo úplne iné, ako všetky národy naokolo zažívali dovtedy. Pretože Tuto Boh inicioval to, že hovoril, že ako si to predstavuje. Častokrát, a to majú náboženstva veľmi spoločné, že ľudia si hovoria, aké okay, náboženstvo je o tom, že, že ja si vymyslím cestu k Bohu a, a potom proste vymyslím si spôsob, ako ho budem úctievať. V židovskom náboženstve to bolo úplne inak. Pán Boh sa rozhodol, že ako to bude a on veľmi do detailov popísal, ako si to predstavuje. Medzi tým, čo robil ľud. Ľud chcel uctievať Boha a, a myslel si, že Mojžiš tam proste sa niekde zasekol na vrchu, tak ľud medzi tým si stvoril zláte tela. Pretože si povedal, my vieme asi, ako máme uctievať Boha. A potom prišiel Mojžiš, bol z toho úplne hotový a hovorí, a takto to nemá byť. Pán Boh má konkrétnu predstavu o tom, ako vy ho máte uctievať. On je váš osobný Boh. On chce prebývať medzi vami. A Budeme teda dneska hovoriť o Svetostánku a možno viacerí z vás o tom niečo viete. Viem, že na, na minulom zborovom tábore besiedkári o tom robili celé, celých niekoľko dní vyučovanie pre deti, o tom, čo tam všetko bolo. A ja by som chcel, aby sme sa na to pozreli, pretože niekedy sa mi zdá, že naša bohoslužba, že ako keby nerozumieme tomu, o čo, o čo tu ide a ako Pán Boh si predstavoval našu bohoslužbu voči Nemu alebo vo vzťahu k Nemu. Ja sa musím priznať, že ja nie som nejaký veľký fanda židovskej kultúry a možno sú tu takí, ktorí sú. A, takže je to, nie je to pre mňa úplne blízke, ale e, tak ako som povedal, je úplne kľúčové pochopiť to a trošku sa na to pozrieť, pretože je to ako keď sa rozprávame s našou babičkou, ktorá žila v úplne inej kultúre, v úplne inom prostredí a nerozumieme jej, pokým nerozumieme, v čom žila, ako žila. Takže Ježiš prišiel do konkrétnej kultúry, do konkrétneho národa a tento národ mal za sebou tisíce rokov uctievania Boha v nejakej, nejakej štruktúre. A budeme o teraz hovoriť teda o tom, že ako tá štruktúra vyzerala, ako pán Boh si to predstavoval. Takže Boh pozýva Mojžiša k sebe na vrch a popisuje mu, ako si predstavuje, aby ho ľudia uctievali. A on mu ukázal obraz stánku. Ja tu mám tento obrázok toho, že ako ten stánok asi mal vyzerať. On mu to popisoval uh, dosť, také, dosť tak detálne. On povedal, že toto má byť v prvom rade, že to má byť stan a že to má byť niečo, čo je pohyblivé, niečo, čo sa bude presúvať, niečo, čo bude určovať, kde tí Izraelci majú byť. Kde mal byť ten stan umiestnený, viete niekto? Kde mal byť umiestnený ten stan v rámci tábora izraelského? Prosím, mimo, ešte nejaký typ, má byť umiestnený uprostred tábora. V samotnom centre tábora mal byť umiestnený tento stánok a, a, a tam mala byť Božia prítomnosť. Pán Boh povedal, že v tomto stane bude známa jeho prítomnosť. Ešte, ešte to možno, možno nechať tam predtým. A, Boh tiež povedal, že kedykoľvek uh, on sa pohne a bo, pohne sa Božia prítomnosť, vtedy sa majú pohnúť aj Izraeliti. A to je vlastne na tom ďalšom obrázku. Boh povedal, že počas noci bude nad tým stánkom horieť oheň a počas dňa tam bude oblakový stĺp. Ohnivý a oblakový stĺp. A kedykoľvek sa ten oheň alebo ten oblak pohol, Izraeliti sa mali pohnúť. A my sa to strašne páči, pretože Boh povedal hneď od začiatku, že viete čo? Moja prítomnosť bude určovať tempo vášho života. Moja prítomnosť bude určovať tempo vášho života. Oni vedeli, že to je centrálny bod ich života, ktorý určoval, kde sa budú nachádzať, akým tempom pôjdu a, a, a ktorým smerom sa vydajú. No a tento detailný popis Sveto stanku je e, obsiahnutý v 8. alebo 9. kapitolách v knihe Exodus. Je to tam znovu a znovu opakované. A, a je to v kapitolách 25 až 27 a potom 35 až 40. A pán Boh to popisoval v úplne v totálnych detáloch. Povedal presne, aké majú byť rozstupy jednotlivých kolíkov, z čoho majú byť postavené jednotlivé veci. A možno, si až by, a keď si to čítate, alebo keď ja som si to čítal, tak som si kládal, otázku, prečo, pane, prečo, prečo do takéhoto neskutočného detailu si to popisoval? A viete, mne to pripomína asi jediná paralela taká, ktorá mi to najviac pripomína, alebo kde si viem predstaviť, že prečo niečo je tak detálne popísané. Ja osobne nemám veľmi rád, keď mi niekto presne do detailov povie, ako čo mám robiť. Mám rád určitú slobodu. A možno... Ste tu viacerí takí, Ale v niektorých prípadoch je strašne dôležité, aby do detailov vám bolo povedané, čo máte spraviť. A zdá sa, že toto bol jeden z tých oblastí, kde pán Boh chcel povedať, toto je dôležité do detailov, aby ste spravili to, čo vám chcem povedať. Pre mňa taká asi paralelou, na ktorou som ja rozmýšľal, bolo, že keď človek napríklad ide do nemocnice, konkrétne keď som napríklad išiel na pôrod našich troch detí, tak tí lekári mali úplne jasnú predstavu, ako sa mám správať, kde mám stať, kde nemám stať, čo mám robiť, čo mám mať oblečené, čo mám mať oblečené na rukách, na, na tele, na nohách a proste presne vedeli, čo mám robiť. A ja som musel dodržiavať tie pokyny. Viete, prečo to je tak v nemocnici? Áno, aby nebol chaos. Uh -huh. Ale tiež preto, lebo sú tam také maličké veci, ktoré nevidíme voľným okom. Ktoré, keby sme prehliadli, alebo nevenovali im pozornosť, napriek tomu, že ich nevidíme, ktoré dokážu zničiť život. Dokážu ohroziť život. A tie, tie maličké veci sa volajú baktérie, alebo ako stovali, mikroorganizmy. Mikrovy, áno. A tie dokážu spôsobiť hrozne zlé veci. A presne tak, ja si myslím, že to je tá paralela, ktorú aj tu máme. Pán Boh vytváral uh, miesto bohoslužby a hovoril, viete čo, sú to dôležité veci, pretože je tu niečo, čo nevidíte, čo môže zničiť váš život. A ja sa s tým chcem vysporiadať, proste nie som týchto vecí. Takže teraz vám popíšem, alebo popíšeme si jednotlivé časti toho stánku. To máme trošku bližší popis. Takže uh, boli tam Uh, ako vidíte, ten stan, stan, mal tri časti. Bolo tam také vonkajšie nádvorie a potom tej časti, ktorá je prikrytá plachtou, bola svetiňa a potom ešte ďalšou plachtou oddelená bola svetiňa svetých. Čiže v rámci toho stanu boli dve časti a potom tam bolo toto nádvorie. Boli tam tiež vchody, tri vchody. Nedalo sa tam prísť hoci ako, Proste bola tam nejaká podmienka, ako sa dalo dostať dovnútra. A prvý vchod bol, bol ten veľký vchod do nádvoria, druhý vchod bol vchod do svetine, ktorý bol oddelený tiež nejakou plachtou. A potom bola opona medzi svetinou a svätyňou svety, ktorá oddelovala truhlu zmluvy. A keď ste chceli ísť do tohto stánku, tak ste museli priniesť obeď. Ľudia museli priniesť nejaké zviera, ktoré bolo zabité, a len tak sa dalo pristupovať k Bohu, len tak sa dalo pristupovať do tohto stánku. A v, tom, v tej vnútornej dvorane bolo niekoľko predmetov, konkrétne dva. Tam bol ten oltár, ktorý vidíte s takými, s takými dlhými rúčkami, na ktorých sa vlastne obetovali zvieratá. A ten význam tej obete je, a o tom je celá jedna kniha v Biblii, ktorá sa volala Levitikus, to je nasledujúca po Exodus, bola, že, že kto, keď niekto zhreší, potrebuje byť očistený. A jediný spôsob, ako mohol byť očistený, bol ten, že niek, niečo za neho zomrelo. Že niečo iné položilo život za to, aby aby on mohol byť očistený. A potom prostredníctvom tejto krvi, ktorá bola preliata, tá krv bola potom vzatá a bola použitá ako prostriedok zmierenia. Bol to taký obrad. A to, čo malo zomrieť, to nemohlo byť hoci čo. Tam bolo úplne presne predpísané, čo mali tí ľudia doniesť za jednotlivé prehrešky. A to, čo doniesli to zvieratko, to nemohlo byť nejaké také staré, slepé, proste zviera. To muselo byť dokonalé zviera, ktoré nemalo žiadnej poškvrny. Nebolo nejako poškodené. A potom oni prichádzali a tam ich čakali kniazy pri tom oltári, ktorí zabíjali tie zvieratá. A to robili ľudia dvakrát do dňa, ráno aj večer, sa diali takéto obete. A ľudia prichádzali s hriechmi, ktoré boli vedomé hriechy. To boli hriechy, ktoré si oni uvedomili. To boli tie hriechy, oni mali len 10 pravidiel pre život. Oni vedeli, že ak porušili jedno z tých desiatich pravidel, takže potrebujú prísť k Bohu a potrebujú priniesť nejakú obeď, aby sa s ním zmierili, lebo prestúpili to, čo Pán Boh im povedal, že je dobré pre nich. A potom raz do roka kniazy mohli, prinašali ešte obeď za nevedomé hriechy to bol židovský sviatok Jom Kipur, kedy kniaz prichádzal a obetoval obed za svoje hriechy nevedomé a za nevedomé hriechy ľudu. Potom tam máme tú vnútornú sveti svetiňu. Možno môžeš ešte, neviem, ako je vyzerá ten ďalší obrazok. Tuto je to tak na schematicky uh, ukázané. A ešte som preskočil vlastne umývadlo. Umývadlo tam bolo ešte uh, za oltárom medzi svetiňou a uh, oltárom bolo umývadlo, kde kňazi sa potrebovali očisťovať. A to bolo miesto, kde kniaz potreboval ešte predtým, než prinesol obete, očistiť sa. A potom bola tam vnútorná svetiňa. Do tejto vnútornej svetine mohol vchádzať už len kniaz. A on tam vchádzal dvakrát do dňa a tam boli tri predmety. Vidíte náravo nápravo a v strede, ešte pred tou oponou v tom vnútornom stánku. Bolo tam, bol tam svietnik, ktorý musel stále horieť. Potom tam boli chleby, 12 chlebov stôl s 12 chlebmi, ktoré, potreb, ktoré boli vymieňané každý týždeň a tradícia hovorí, že tie chleby boli na konci toho týždňa rovnako teplé a čerstvé, ako keď ich tam položili. A potom tam bolo kadidlo. Kadidlo bolo, bol, bol taký oltárik, na ktorom kňaz obetoval kadidlo, ktoré malo byť takou príjemnou vôňou pred Bohom. Ten svietnik to bol jediný zdroj svetla v tejto miestnosti. A potom tam bola tá opona, ktorá oddelovala svätyňu svetých od svetine. Do svetine, ako som hovoril, mohli ísť kniaz dvakrát do dňa, aj tam chodili a obetovali. A potom tam bola svätyňa svetých, do ktorej kniaz mohol prísť len raz do roka a s tým, že obetoval najprv obed za svoj hriech a potom raz do roka prišiel a obetoval tam obeť za nevedomé hriechy ľudu. A v tej svetine svetých bolo ústredným predmetom bola truhla z ktorá predstavovala takú, taký symbol toho, že pán Boh uzavral zmluvu so svojím národom a v tej truhle zmluvy bola manna, bola tam Áronová pučiaca palica a boli tam tru, no, tie dosky zmluvy, ktoré Mojžiš dostal na vrchu Sinaj. Okay? Takže to je z histórie a, a trošku popis toho, že čo sa tam dialo. Teraz si predstavte, že stovky rokov prebiehala takáto bohoslužba. Stovky rokov prebiehalo to, že, že, že kňaz prichádzal dvakrát do dňa, obetoval obete, ľudia vedeli, ako sa môžu približiť k Bohu. Toto bol ich rituál, toto, bol ich, toto bola ich história. Hej? Potom neskôr Dávid sa rozhodol, že postaví Bohu chrám a postavil ho takéto istej podobe, ale už to nebol stan, už to bolo niečo, nejaká pevná konštrukcia, ale tie obete prebiehali úplne rovnako. Ľudia vedeli, že za každý hriech, každý hriech musí končiť smrťou niečo iného. A taktiež, keď prišli, oni ten hriech potrebovali vyznať niekomu. Boli tam tí kniazy, ktorým to hovorili. A a predstavte si, že potom Boh poslal svojho syna do tohto národa, do tejto kultúry, ktorej centrom bol tento stánok a tento chrám. Boh sa rozhodol, že poslal svojho syna. A rozhodol sa, že s ním začne úplne novú éru vo vzťahu s ním. Rozhodol sa, že, že všetky tieto symboly tohto rituálneho očisťovania týchto obradov, a ten oltár a umývadlo a ten svietník a tie, ten, tie chleby, to kadidlo a tá truhla z mluvy, rozhodol sa, že naplní toto všetko vo svojom synovi. A že on priniesie naplnenie tohoto. A ja si myslím, že ak ste krestenia, alebo ste už boli v kostole predtým, tak viete, že Ježiš je, je tou obeťou, ktorú, ktorú Boh poslal za naše hriechy. Počul to už niekto z vás? Počul to už niekto z vás, že Ježiš je tá dokonalá obeď, ktorú, ktorú Pán Boh poskytol za to, aby my sme nemuseli uh, sa trápiť v hriechoch, ale aby sme mali očistenie od hriechov. Čiže netreba už ďalej proste obeti nejakých kozlov alebo nejakých oviec alebo nejakých holubičiek, ktoré boli obeťami za konkrétne hriechy, pretože Pán Ježiš raz priniesol túto obeď. Ale viete, čo je fascinujúce? Že pán Ježiš nie len je tou obeťou, ale on naplnil aj ďalšie súčasti toho, toho chrámu. Môžeš to ešte tam nechať, prosím? Uh, on naplnil aj ďalšie súčasti. Viete, čo je napísané? Uh, viete, čo bolo sým, uh, hlavným zámerom tohto svetostánku? Pán Boh chcel povedať, že ja som s vami prítomný. Ja som prítomný vo vašom strede. A v Jánovi 1. kapitole 14. verši čítame, že Božie slovo prišlo a prebývalo medzi nami. To, čo bolo hlavným zámerom toho svetostánku, aby ľudia si pripomínali, že tuto je Božia prítomnosť. Je centrálna v mojom živote. To je to, čo spravil Ježiš. On prišiel a je napísané, že on si spravil stan medzi nami. To slovo prebývalo znamená, on si spravil stan medzi nami. On prebýval medzi nami. A Ježiš potom povedal, tak sme si hovorili, že, že on je dverami. On je ten, cez ktorého môžeme pristupovať k otcovi. On hovoril, že ja som cesta, pravda a život. Nikto nepríde k otcovi, ak neide cez mňa. On naplnil to, že, že cez neho môžeme prichádzať. On je ten, ktorý bol tou obeťou, ktorá bola obetovaná na tých oltároch. Na tých oltároch on je prvorodeným, on bol dokonalou obeťou, a, ktorého Boh poslal pre nás na zmierenie, na odpustenie hriechov. On a, hovorí, alebo v Božom slove sa hovorí, že on nás očistil svojim slovom ako kúpeľom vody. A to je obraz toho umývadla. Keď počúvali židovský... A, Ľudia, vlastne to, čo hovoril Ježiš, že ja vás budem čistiť svojim slovom, tak oni vedeli presne, mali v očiach tento obraz, pretože oni, oni žili v tejto kultúre, ktorá žila týmito obradmi. Potom vo vnútri bol svietník a Ježiš hovorí, ja som svetlo sveta. Pre židovského poslucháča to, bola, to bol obrovský nárok, to, čo hovoril. A on hovoril, ja som chlieb života. On hovoril, ja som tie dve veci, ktoré ľudia potrebujú najviac k životu svetlo, chlieb, základná potravina, základný predpoklad života. A on bol ten, ktorý kadidlo, obraz toho kadidla bol ten, alebo symbol toho kadidla, že on sa prihovára u Boha, alebo pred Bohom za ľudí. A je napísané, že Ježiš, on je ten, ktorý sa prihovára za nás, pred Bohom. A potom... On bol ten, ktorý zrušil tú oponu. Pamätáte sa, keď Ježiš zomrel v ten deň, a to bol práve veľká noc, kedy, kedy bol ten jeden výnimočný deň, kedy jeden veľkňaz mohol vojsť do Svetine Svetých a priniesť tam obeď. A práve v ten deň, keď veľkňaz, už si viem predstaviť, ako sa blížil k tej opone, to bol ten jeho veľký deň. A vtedy sa roztrhla tá opona. A on je ten, ktorý priniesol novú zmluvu. Už tam není potreba tej truhly zmluvy, pretože on nám priniesol novú zmluvu. A viete, v čom spočíva tá nová zmluva? Že už to nebude niečo, čo musíte robiť, nejaké predpisy. Ale on hovoril, že ja vám dám svoj zákon dovnútra. A vy budete sami chcieť robiť to, čo, to, čo vám hovorím, pretože ja vám dám svojho ducha. A tiež Biblia hovorí, že on je ten veľkňaz. On je ten veľkňaz, ktorý prináša túto obeď. A pre mňa to bolo naozaj fascinujúce vidieť, že Ježiš nie len je to obeťov, ale že on naplnil celý tento, celú túto obradnú povinnosť, alebo tie obrady a tú symboliku, ktorú prinášal tento tento svetostánok a v, ktorom Izraeliti, v ktorej Izraeliti žili dlhé roky na storočia. A možno sa pýtate, čo, čo, z toho, čo to znamená pre nás dneska, Jedna z vecí, čo, čo to znamená pre nás, je, je, je že keď si čítate Bože Slovo a keď počujete o obeti, keď počujete o tom, že sme kňazi, keď počujete o tom, že sme kráľovským kniažstvom a že, že pristupujeme k Bohu a že máme k nemu slobodný prístup, chcem, aby sme videli proste tú hĺbku toho, čo to znamená. To dlhé roky nebolo možné, to celé storočia to nebolo možné a my teraz to máme na dosah. My máme slobodný prístup k Bohu a môžeme k Nemu prísť. A si myslím, to, čo to znamená, je, že, že Pán Boh stále chce byť prítomný v našom živote, že chce byť centrom nášho života. On povedal, že ja si predstavím tú službu tak, že ja budem v centre vášho života a že to znamená, že okolo Neho sa má točiť všetko v našom živote. Ja neviem ako vy, ale keď rozprávate o tom, čo robíte, kde ste boli, alebo kde plánujete ísť, tak ak sa váš život točí okolo Krista, tak, to sa, je, tak Kristu sa jednoducho nedá z toho vynechať, z takéhoto rozprávania. Lebo On je centrom toho. A ja som nadšený, keď počujem príbehy vás, mnohých, ktorí rozprávate o tom, ako Pán Boh vás vedie a, a všetko sa to nejako tak smeruje k nemu. Ale ak dokážeme rozprávať o tom, čo ideme robiť, alebo kto sme, alebo čo vlastníme, bez toho, aby niekde tam bol Kristus, niekde je problém. Pretože Pán Boh chce byť v centre nášho života. On chce určovať tempo nášho života. Myslím si, že druhá taká vec, ktorú môžeme z toho sa naučiť, je, že, že hriech má dôsledky. A že tie dôsledky sú naozaj vážne. Že stále niekoho život. A že Boh tu myslí vážne, že, že hriech nie je len také, že... O, tak, sorry. Že to bolo naozaj niečo vážne. Že je to potrebné vyznať. Je potrebné priznať si, keď prestúpime niektoré z božích prikázaní alebo z božích usmernení pre život, pretože, pretože to niečo znamená. A myslím si, že tá tretia vec je to, čo som už spomínal, že, že máme otvorený prístup k Bohu. A môžeme k nemu prichádzať kedykoľvek. On otvoril um, nám dvere nie len do nádvoria, nie len do svetine, ale do svetine svetých. Kedy si mohol prísť len raz za rok, jeden veľkňaz. A my môžeme teraz tam byť s ním a môžeme ho tam uctivať.